Keď sa v marci 2022, krátko po invázii, zišlo valné zhromaždenie OSN, 141 krajín odsúdilo tú agresiu, nikto neprijal vlastne to, že ide o nejakú legálnu formu útoku. Pán redaktor, a bavíme sa o práve? 5 krajín. Počkajte, v medzinárodnom práve sa bavíme, pán Harabin. A čo? O medzinárodnom Rezolúcia valného zhromaždenia má právnu záväznosť? Bavíme sa o práve? 141 krajín naletelo. Ale čo mňa to zaujíma? Bavíme sa o práve. 141 krajín naletelo tomu, čomu len vy a 5 krajín bavíme sa o práve? Bavíme sa o práve. Medzinárodnom práve a o zahranično-politickej situácii. Ktorá je aj politická. Rezolúcia valného zhromaždenia nemá právnu záväznosť. Má len politický charakter. 141 krajín sa zmýlilo. Má politický charakter. Odpovedzte mi na otázku. 141 krajín sa zmýlilo. To tvrdíte. 141 krajín dalo politickú deklaráciu. Toto vám hovorím. Veď to nechápete. Ktorá nekoreluje s realitou. To je politická deklarácia. Nemá právnu záväznosť. To ako keby obecný úrad v Štrbe chcel zobrať do väzby kotolníka. Tak to má takú silu. Vy tvrdíte, že 141 áno, krajín je to sveta politická sa pomýlilo. deklarácia.